Prestaň už prieskať pekne ubľačaného capa si strelil. Ale... Tak najprv som nevedel, že či je odistená, bo zaistená, nedala sa odistiť a potom, či bola zaistená, bo... Nebola zaistená. My tu nemuseli ani chodiť, títo sa vystrelajú aj sami. Nepoceňuj supera, Nikolaj. Niekto má za ušami, niekto v zadku. Nevysmievajte sa to vy, bo ja aj taký ranený vás... Prestaň, ženia! Do vlastného ňaňka som napalil plnú dávku. To nebola plná dávka, tá by ho zabila. Pár všeličiek sa síce zavrtalo, ale... Ja musím ho zobrať do nemocnice. Do akej nemocnice? Zbláznil si sa? No a kam? Však treba tu tie broky vybrať z prdele, nie? A čo povieš doktorovi? Čo, no? Tata, že na poľovačke sme boli. Nie, Mikitka, Zorka má pravdu. Do špitala nemôžeme. Jarguša, zožente mi Jarguša! Ako ti ho mám zohnať, keď mi neverie telefón? Ja ho zabijem, prisahám. Pozrime sa. Vyzerá, že im chýba. Vieš čo? Vezmi ho domov, Mirka mu to vyberie, ona sa vyzná. Nie, v žiadnom prípade. To nemôžeme ťa tu samú nechať s týmito vrahmi. U nás bude vo väčšom bezpečí ako u vás. Hej, my strieľame, len keď chceme. No už stačí. Tak choďte už, choďte. No choďte. Poď. No. Pomaly. Ale pomaly. Dobre. No a teraz ty.